Jednou z najefektívnejších foriem vykurovania a chladenia domácností sú dnes nepochybne tepelné čerpadlá. Konštruktérom toho prvého bol Aurel Stodola, rodák z Liptovského Mikuláša. Na svetlo sveta sa jeho stroj dostal ešte v roku 1928, kedy bolo čerpadlo nainštalované na radnici vo švajčiarskej Ženeve. Funguje na princípe voda-voda a pracuje dodnes. Na Stodolových základoch pritom postavilo svoje zariadenia viacero výrobcov vrátane značky Buderus, no v rámci technologického vývoja pridali i inovácie. Tepelné čerpadlá sú dnes modernými zariadeniami, ktoré sú schopné vykurovať objekty, pripravovať teplú vodu, ale aj chladiť. Dôvodom je najmä to, že sú mimoriadne efektívne a na svoje fungovanie potrebujú len malé množstvo energie. Pri ich prevádzke sa pritom využíva teplo z prírodných a ekologických zdrojov, ako je teplo zo vzduchu, vody alebo teplo zemského povrchu či z pôdy. Fungovanie tepelného čerpadla je založené na veľmi jednoduchom a veľmi efektívnom princípe, podobným ako v chladničke. V chladničke sa teplo z potravín odoberá a toto teplo sa dopravuje na zadnú stranu chladničky, kde sa odvádza do priestoru. Presne takéto isté fungovanie je aj pri tepelnom čerpadle, kde tepelné čerpadlo odvádza teplo zo vzduchu, zo zeme alebo z vody. Takto sa tepelné čerpadla využívajú na vykurovanie, prípravu teplej vody, prípadne ohrev bazénovej vody. Tepelné čerpadlá vedia pracovať aj v tzv. Reverzibilnej prevádzke, to znamená, že sú schopné prevádzky v režime chladenie. Za celým princípom treba hľadať niekoľko jednoduchých termodynamických dejov, ktoré sú poskladané podľa postupnosti do funkčného celku, čiže chladiaceho obehu. Takýto chladiaci obeh sa pritom nachádza v každej chladničke v domácnosti. Základný princíp tepelného čerpadla je založený na procese odparovania, stláčania, kondenzácie a expanzie. Znie to veľmi zložito, no princíp je jednoduchý. Takéto tepelné čerpadla sa nazývajú kompresorové a ich srdcom je kompresor. V dnešnej dobe tepelné čerpadla využívajú kompresory, ktoré pracujú veľmi efektívne a veľmi účinne, vedia sa prispôsobiť okamžitým požiadavkám užívateľa a takto pracovať s výkonom vo veľmi širokom rozsahu. Tepelné čerpadlá sa radia medzi nízkoteplotné zdroje a to znamená, že ich prevádzka je najefektívnejšia pre veľkoplošné podlahové, stenové alebo stropné vykurovanie. Sú schopné vyrobiť vodu s teplotou aj 62 stupňov Celzia, čo stačí na ohrev teplej úžitkovej vody. Rovnako sa pritom tepelné čerpadlá dajú použiť aj vo vykurovacích systémoch, kde sú inštalované radiátory. Pre hodnotenie kvality a účinnosti tepelných čerpadiel sa používa pojem tzv. Výkonové číslo z anglickej skratky COP, čo je Coefficient of Performance. Na hodnotenie kvality sa používajú aj iné čísla, napríklad sezónne výkonové číslo, skratka SCOP, ktoré je hodnotenie tepelného čerpadla za určité obdobie, napríklad vykurovacia sezóna. V skratke povedané, ak mám COP tepelného čerpadla 4,5, znamená to, že do daného tepelného čerpadla som dodal 1 kWh v podobe elektriny a získal som z neho 4,5 kW energie v podobe tepla. Výkonové číslo sa dá ovplyvňovať najmä vstupnými a výstupnými teplotami, dá sa takisto ovplyvňovať prevádzkou tepelného čerpadla a nemalý podiel na veľkosti čísla COP zohráva aj správny návrh a výkon tepelného čerpadla. V prípade tepelných čerpadiel, ktoré teplo získavajú zo vzduchu, môže byť pri niektorých prevádzkových režimoch výkonové číslo COP nižšie, no zároveň platí, že sú najpoužívanejšími zdrojmi tepla a chladu. Je jednoduché ich umiestniť v okolí objektu, no je potrebné dodržať určité podmienky. Ich inštalácia je menej náročná a použiť sa dajú v exteriéri i v interiéri. Samotnou konštrukciou tepelného čerpadla sme sa vedeli dostať na veľmi nízke hodnoty hluku. Priestorové usporiadanie a použitie nových tepelných a zvukovoizolačných materiálov viedlo k zníženiu hlučnosti a splneniu takto prísnych európskych noriem, kde vo vzdialenosti 2,8 m od tepelného čerpadla dosahujeme hlučnosť 35 decibelov.
V spojitosti s účinnosťou a efektívnou prevádzkou tepelného čerpadla úzko súvisí aj zisťovanie teploty vzduchu vonku a vnútri a časový program pre vykurovanie a chladenie. Tu sa význam tepelných čerpadiel ešte počiarkuje. Ich regulácia a logika pritom dokáže rozmýšľať aj dopredu a tak sa nestane, že by priestor interiéru nebol vykúrený či vychladený, alebo by nebola k dispozícii teplá voda na sprchovanie. Zároveň platí aj to, že ovládanie tepelného čerpadla je jednoduché a intuitívne. Tepelné čerpadla Buderus je možné pripojiť cez Wi-Fi na internet a tak ovládať na diaľ. Toto sa nám osvedčilo hlavne pri objektoch rekreačného charakteru a pri objektoch, kde užívateľ nie je priamo v objekte a takto má kontrolu nad vykurovacím systémom pomocou mobilnej aplikácie. Takisto sa nám podarilo dosiahnuť kompaktné rozmery tepelných čerpadiel a dnes zaberajú len toľko miesta ako napríklad klasická chladnička. Systémovo optimalizované a kompaktné tepelné čerpadlá Buderus už dnes zásobujú teplom a chladom mnohé domácnosti. Technológia invertora s variabilným nastavením otáčok pritom plynule prispôsobuje výkon stroja potrebám vykurovacieho systému, no a tým je zaistená naozaj efektívna hospodárnosť, ktorá tak dokáže znížiť čas návratnosti.